Lidka? Si normálny. To čo stváraš, ty blázon? Malo to byť pekné prekvapenie. Ale plný dom ľudí a ty sa mi vlámeš do izby. Ja som nevedel, že tam bude Bohu spať. No, pekne si ho prekvapil. Malo to byť romantické. No, čo, furt to takisto dopadne. A ešte keď mama zajtra zistí, že som jeho šklbal celú rúžu, tá... Miki, ale veď, ty nemusíš v noci liesť na rebrík, aby to bolo romantické. Môžeme sa niekde spolu prejsť. Môžeme sa držať za ruky. Môžeš ma niekam zobrať autom. V aute? To môžeme. Ja som myslela, že pôjdeme spolu na výlet. Nemusíme ísť ani autom. Ja auto zariadím. Miki, dobre. A hlavne, hoci kde inde ako u nás doma, dobre? V aute, tak. Miki, s tými lúpeňmi, to bolo krásne. Hrozne, hrozne romantické. Takže ja zajtra opýtam od ňaňka, že či môžem auto zobrať. A... Charlie, ale píš tam každý druhý. Na to nepríde. Takže v aute, hej? Dobre, zober auto, ale choď už, poďme už.